5. Akcia. Dobrý večer, vážení spoluobčania. Mimoriadna situácia v našom mestečku je aj dôvodom na dnešné mimoriadne vysielanie našej televízie. Dovolte, aby som vás privítala na besede s odborníkom na paranormálne javy a úkazy, profesorom Ferdinandom Bakošom. Dobrý večer, vospolok. Vítajte. A neprerušujte nás. Pán profesor, aký je váš názor na výskyt fenoménu, akým je tzv. Čierna sanitka? Dobrý večer, vospolok. Vítajte. A nevypínajte nás. Áno. Takže vlastne váš názor na tento fenomén je, že čierna sanitka neexistuje však, pán profesor? Černá sanitka, po anglicky Black Sabbath, ako taká, neexistuje, ako taká. Pretože to by musel byť blázon taký, že by si namaľoval auto na černo, nie? A potom v noci so s ním chodil po uliciach. Na čo by to komu bolo? Pýtam sa. Na čo? Čo by z toho mal? No jedine, že by... Čo z toho mal? Že by kšeftoval to s ľudskými orgánmi. Jedine toto. Že by chytal ľudí, najlepšie dzeci, bo sa nevedia braniť malé nevinné dzesi, by bral dzesi, pchal by to do tej černej sanitky tam a tam by ich už nám krajal, porcoval na také kúsky, vyberal by to orgány, aby potom si ich kšeftoval, eh? No ale už koho také dačo môže napadnúť, nie? Koho také dačo napadne, pani redaktorka? Koho by také dajšo napadlo, pani redaktorka? Pani redaktorka, nemáte tam dáku náhradnú otázku? No keď nie, tak keď nemáte, tak si vypijeme. Nevypínajte nás.